Je to milá stará pani. Keď sa niečo deje, hneď ste vo svojom živle. S jedným mimoriadným talentom. Poznám vaše tajomstvo, slečna Marplová. Rozlúštite každú záhadu. Bola to dokonalá vražda. Sledujte jej prípady z pera Agáty Christy. Niekto sa tu počas tej slávnosti pokúsil vás zabiť. A ja som podozrivá. Najlepšia britská detektívka niečo naozaj dokázal. No čo? Že je nevinný. Slečna Marplová. V sobotu a nedeľu o 15:00 na Markíza Krimi.